Ahojte. V tomto videu by som vám rád ukázal plaváky, čo som si zakúpil na AliExpresse alebo Temu. Cenové rozpätie je približne niečo pod euro do 5 eur. Keďže sú to rozdielne veľkosti a druhy plavákov, tak spravím opäť samostatné video s prezentáciou. Väčšinou sa jedná o svetelné s dobíjacou batériou, ale aj s použitím jednorazovými fosforovými tyčinkami, napríklad tieto. Takmer všetky sú priebežné, takže sa dajú používať na lov vo väčších hĺbkach. Ako môžete vidieť, sú tu rôzne typy určené na lov rôznych druhov rýb, napríklad dravcov, ako šťuky, áno, tento je nový, sumce, tu máme podvodné, zubáč, na zubáče kľudne tieto, ale aj tieto, úhor takisto ostriež, alebo na kapre, karasy, pleskáče, či na riekach mreny, podústvinosale, tieto jemné. Keďže niektorí predajcovia s týmto predajom skončili, tak všetky tieto plaváky si viete nájsť na AliExpress. Stačí, že si do vyhľadávača uložíte fotku, napríklad tohto plaváku alebo tohto, a potom si už len nájsť tú najlepšiu cenu s dopravou zadarmo, po prípade použiť nejaký kupón do zľavu na nákup, aby tá cena bola fakt výhodná oproti tým našim. Tak to by malo byť asi tak v skratkosti všetko. Potom si rozoberieme jednotlivé plaváky, zvlášť ako fungujú, napríklad aj nabíjanie, dobíjacie baterky, nabíjanie a tak. Tak zatiaľ len toľko.